Takže čaute ľudia, vítajte ďalšieho videjka, no a v tomto videjku vám vlastne ukážem, toto je moje prvé videjko, no a v tomto videjku vám vlastne ukážem, ako si stiahnuť módy do Farming Simulator 2015. Takže do Google napíšeme ls novinky a dáme enter hneď toto prvé a potom toto máme, ťukneme na vlastne toto tu, lebo keď máte 2017, môžete na toto tu, lenže my máme 2015 a je to vlastne ako na 2015 dajme. Takže ťukneme na to a na tu máme už tu už máme veľa na výber, takže môžeme dať napríklad, ja neviem, traktory, ale vlastne už tu mám vybraté, môžete si tu vybrať, ja vám to len ukážem, máte tu ešte potom na výber, napríklad Valtra. Hej, a proste vyberete, dáte ke stažení a tu si to stiahnete. Ja už som si vybral tento traktor, je to presne Zetor. No a ja už som si ho stiahol, normálne ho stiahnete cez uložto, no a vlastne tu je ten súbor. Vy musíte pozrieť, ak je to, či to je v RARu alebo v zipu. Vidíte, že ja to mám v zipu. Takže čo teraz urobíme, keď to máte teda v RARu, tak dáte pravým, rozbaliť sem a potom tam to hodíte. Takže potom ťukneme túto do knižnice, dokumenty, My Games, je to tak základne, keď to máte a nič ste s tým nerobili, takže pôjdete odznova. Dokumenty, My Games, Farming Simulator 2015, moc a tu je to. Vidíte, že ja už tu mám pár módov, no takže teraz tu je ten Zetor a my si ho teraz môžeme sem pretiahnuť. Tak, už je tu, teraz môžete všetko zavrieť, no a uvidíme sa až v hre. Takže sme v hre a ako zistíme, že vlastne ten mod sa nám tam dal, dáme možnosti, modifikácie, no a tu už mám ja módy, no a my si pozrieme, či to tam fakt je. Ako vidíte, je tu ten Zetor, toto je on, takže teraz dáme späť, kariéra napríklad, môžeme si to ukázať, hociakú mapu, môžeme si to ukázať, aby ste mi fakt verili. Ale keď si to už cez tie možnosti dáte, že vážne to vám to pôjde, no takže to nechcem, dobre. Tu sa preklikám na tento tu traktor, ja si idem zobrať požičku a kúpime ho. Takže dajte mi chvíľku, lebo ešte musím dobehnúť k bankomatu. Tak, pôjčiť, tak. No a teraz dáme P. No a vlastne tuto nemôžete kúpiť tie mody, ale musíte prejsť šípko a kategória modifikácie. No a tuto, keď dáme traktory, tak si preklikáme a vidíte, že ten traktor tu je, takže ho kúpime a dáme na ne, kde je? No, tuto ho máme, vidíte, že je to interiér. A ako vidíte, normálne ide, traktory, funguje vám všetko. No takže to by bolo všetko pre toto videjko. Ak sa vám videjko páčilo z môjho prvého tutoriálu, nezabudnite dať like a odber, budem za to rád. A takže sa uvidíme u ďalších tutoriálov, takže čaute.